Zdravím vás, Kripto ste na mojom videu, na mojom kanáli. Kripto Investory, veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu sa pozrieme rýchlo na Bitcoin, ako vyzerá Bitcoin, či sa mu darí alebo nedarí a pozrieme sa zo, na zo pár najzaujímavejších správ, ktoré prišli na tento daný market. Možno sa dozvieme, že raketa práve odpaluje, alebo práve naopak, že nás ešte čaká nejaké kruté obdobie. Dobre, čo sa marketu týka, market cap nám padol o minus 0,8%, čiže zatiaľ žiadna sláva, čo sa marketu týka. Máme tu ale zo pár najväčších výťazov dneška a tým je Toncoin, Suitoken, Leo Token, Optimism, Kaspa. Nie nejaký príliš veľký extrémny výťazí tohto daného dňa, ale skôr tu nájdeme predsa nejakých lúzrov, Flexcoin, Rollbitcoin, Roll Hedra Hashgraph, XDC Network, Curved Out Token Injective a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa Bitcoinu týka, tak um, ten zatiaľ uh, sa príliš veľmi nerozbehol, nepohol, ale aj napriek tomu, že sa nepohol, máme tu celkovo dosť dôležité dáta, uh, ktoré sa nám ukazujú hlavne teraz večer. Jednoznačne bearish naladené stále na weekly timeframe. Bitcoin sa nevie dostávať a dokonca ani atakovať tie hodnoty prvej rezistencie, ktorá je na weekly timeframe na hodnote 26 800 dolárov, až tá hodnota 27 400 dolárov. Pokiaľ nebudeme jednoznačne nad hodnotou 24 500 tak sa dá skôr očakávať ďalšie vyklesanie, možno niečo k tým hodnotám 24 300 dolárov, Tam, tom by dávalo celkovo najväčšiu logiku, čo sa marketu týka. Vidíme tu aj odmietanie, hlavne teda na 45 minútovke, na 45 minútov, keď sa rozbiehame na ďalší pád, alebo teda vyzerá to tak, že by Bitcoin celkovo mohol trošička viac vyklesať, Sochastic RSI, RSI sú úplne nasmerované smerom dole, VT Cross je jednoznačne nasmerovaný smerom dole a takisto ADX, ADX je extrémne negatívne plné nasmerovanie smerom um, dole. Čiže bacha na to, Bitcoin má predsa len nejakú tú soprtovú líniu, tá sprtová hodnota je zhruba tých od tých hodov 25 870 dolárov až do tej hodnoty 25 800 dolárov. Čiže toto je jedna taká línia, ktorú by sme si mali všímať. Zase hodnota rezistencie je na 26 200 dolárov. To stále ostáva. Vidno to aj na supertrendoch. Na supertrendoch na 15 minútovke gro líniou a vôbec by som nebriešil žiadny nejaký long, pokiaľ sa držíme pod hodnotou um, na, na supertrendoch, pod hodnotou 200 a pod hodnotou všetkých línií supertrendov a tie sú zatiaľ teda na hodnote 26 080 dolárov. Čiže toto sú hodnoty, ktoré by som si teda určite všímal. Um, čo sa týka marketu, tak máme tu aj teraz teda zo, zo pár správ, ktoré nie sú úplne najpozitívnejšie, a to je, že krátkodobí hodlery tí začínajú byť až 90% všetkých krátkodobých hodlerov sú v červených číslach. Prečo je to negatívna správa skrz toho, že, nega že to sú krátkodobí hodlery a tým pádom by mohli práve títo hodlery tlačiť, tento market ešte nižšie skrz toho, že oni majú ten bitcoin nakúpený najkračšie a teda sa dá očakávať, že aj najmenšiu dôveru majú v tento daný market a nastúpili tu do tohto daného marketu aj hlavne skrz nejakej možnosť špekulácie s investovaním. Čo sa týka bitcoinu a sentimentu na bitcoine, pozrieme sa ešte na jeho sentiment, tak jednoznačne si môžete všimnúť, že aj tie technické ukazovatele nám ukazujú, že na dennom grafe máme jednoznačný sell aj na rôznych indikátoroch, či už na moving average alebo na oscilátoroch. Oscilátory sú neutrálny, neutrálni, ale moving average na daily je strong sell, čiže zatiaľ teda ten sentiment marketu aj čo sa týka dát je viac naladený bearish ako bullish, keď si prejdeme aj menšími timeframami, tak zatiaľ žiadne pozitíva, hlavne na tých menších timeframoch. To vidno celkovo aj na markete, že Bitcoin sa nevie zotaviť z toho pádu, ktorý zaznamenal a potvrdzuje to aj práve táto správa, kedy fakt, že krátkodobý hodlery proste nie sú úplne na tom najlepšie a tu na fakt, že bojujeme o určité línie, ktoré môžu nám rozpútať nejakú väčšiu stratu, čo sa Bitcoinu týka a následne nás dotiahnuť na nižšie hodnoty 20 tisícky. Čiže toto sú zatiaľ teda predpoklady Marketu. Hej, um, zažili sme to obrovské odmietanie, to, že Bitcoin sa nevedel dostať nad určité signifikantné úrovne a nevedel sa odrážať ani na daily, ani na 12 roke bude spôsobovať um, možno väčšie problémy. Zatiaľ teda musíme sledovať určite weekly, že či si teda vytvoríme a potvrdíme to nižšie low alebo nie. Dobre, čo je ale brutálne zaujímavou správu, ktorá rozprudila Market je práve táto informácia. Máme tu nejakú najväčšiu veleribu, 3 najväčšiu veľaribu a ono to nie je príliš veľká ve, akož veľk, veľká vec, že tu máme nejaké veľariby, lebo sú tu peňaženky, ktoré majú nakumulované fakt, že obrovské množstvo a toto je konkrétne tretia najväčšia Veleryba, ktorá má celkovú sumu peňazí zhruba nejakých 3 miliard dolárov v bitcoine zainvestovaných, čo je veľmi prekvapivou správou je, že okrem toho, že má 118 tisíc bitcoinov nakumulovaných, tak to nakumulovala len za 3 mesiace. Čiže to je takouto prekvapivou vecou po väčšine tej veľeryby, alebo tie obrovské peňaženky sú buď staré peňaženky, ktoré nakumulovali bitcoin ešte v úplných začiatkoch, alebo sú to peňaženky rôznych búr, či už Binance, Bitfinex alebo rôzne ďalšie spoločnosti, ktoré sú centralizované spoločnosti a využívajú Bitcoin na to, aby mali nejaký ten Bitcoin na, v cold storage. Čiže po väčšine takéto obrovské peňaženky sa tvoria buď z dávnej minulosti, alebo práve nejakými centralizovanými spoločnosťami, naj, najznámejšími teda burzami ale o tejto peňaženke nevieme vôbec nič. Informoval o tom Bitinfo Chart, ktorý zobrazil takúto metriku, že prakticky od 14. mája táto veleriba alebo táto peňaženka odpálila úplne dekel, keďže začala kumulovať fakt, že šialeným, šialeným tempom a nakumulovala za 3 mesiace 118 tisíc bitcoinov. Stačí, aby nám poslala tých hoc aj tisícku aby sme to prerozdelili medzi našu komunitu. Čo sa týka tejto informácie, nevieme. Nikto sa zatiaľ teda nevyjadril, nevieme dáta, nevieme, že kto alebo ktorá peňaženka je alebo túto peňaženku nevieme prijadiť k žiadnej centralizovanej spoločnosti ani centralizovanej burze. Čiže tam prichádzajú obrovské špekulácie, že či to teda môže byť BlackRock, lebo BlackRock začal riešiť niekedy ešte začiatkom roka tie bitcoinové etf a preto práve veľa ľudí si to spojuje s tým, že aha, ok, mohol by to byť BlackRock skrz toho, že sa pripravuje na bitcoinové spotové etf a možno už nakupuje v, v, trošička v predčase tie bitcoiny skrz toho, že oni, keď im bude schválené bitcoinové spotové etf tak budú musieť mať ten bitcoin, ktorý ľudia si nakúpia, hej, čiže niekto nakúpi jeden bitcoin v etf bude musieť byť ten bitcoin reálne niekde na súvahe tejto danej konkrétnej spoločnosti alebo v jeho v, v kastri spoločnosti. Čiže toto môže byť celkovo obrovská správa. Skôr taký ten psychologický faktor, že ak by sa odhalilo, že práve táto tretia najväčšia veľa ryba je BlackRock skrz toho, že už keby to takto bolo, tak tam vieme byť pozitívnejší skrz toho, že predsa BlackRock by asi ešte aj nenakupoval Bitcoin, ak by si nebol viac než istý, že im to bitcoinové spoty etf bude schválené. Zase, je tam aj negatívna správa, že ak je to BlackRock a to um, nebude schválené to dané ich portfólio, môžu to dumpovať, hlavne teda, keď Bitcoin sa nebude dostávať na nejaké šialené hodnoty. Čiže ono preto je aj dobre, aj zlé mať takéto obrovské spoločnosti v markete skrz toho, že stále zo so sebou prinášajú, alebo je to taká obojsečná zbraň, čo sa marketu týka, hlavne taký ten psychologický faktor. Čiže uvidíme, zatiaľ teda nemáme dáta, informácie, ja určite budem o tom informovať zaujíma ma ešte jedna vec ohľadom nie tých shorter holderov, neviem kde mám ten článok, ale ako viete Bitcoin, tak september je celkovo najslabším mesiacom alebo veľmi slabým, veľmi neutrálnym mesiacom, čo sa Bitcoinu týka. Následne oktober býva, september býva neutrálny, august býva neutrálny, september býva viac bearish než bullish a až október začína byť pozitívny. Dajte mi vedieť, čo si vymyslíte o tom, že čo by sme mohli zažiť v septembri lebo zatiaľ to teda vyzerá, že august skončí veľmi negatívny a dajte mi vedieť, čo si vymyslíte o septembri máme tu ale predsa aj pozitívnu správu Noda Power, Noda Power je spoločnosť, ktorá má viacero využitia alebo využíva viaceré formy zarábania peňazí a jednou z tých foriem je aj to, že majú už dátové centra. a teraz konkrétne prišli s tým, že v Utahu chcú priniesť takú skvelú myšlienku a vyzberali na to 13 miliónov dolárov, aby postavili novú bitcoinové mining centrum s tým, že budú využívať energiu zo zachyteného metánu. A, ale odka, odkiaľ je zachytený metán, to je najväčšia zaujímavosť, je, že už to není z, z, z nejakej ropnej veže alebo z hočoho iného, ale máme tu ďalšie využitie bitcoinu, toho, alebo teda využitie energie a tá sa dá potom spotrebovať pre Bitcoin skrz toho, alebo pre Bitcoin dátové centra skrz toho, že potom sa to, ľuďom sa to oplatí riešiť takto energiu. Je to práve zo skládok. Čiže najväčšie skládky, alebo v Amerike, keď máte obrovskú skládku, tá produkuje obrovské množstvo metánu. Ten metán musia spoločnosti zachytávať, čiže musia to zachytávať do nejakých nádob, čo s tým potom robia, nejako to musia proste vyriešiť, hej, ale nemajú z toho profi, čiže majú z toho práve len stratu skrz toho, že musia vybudovať nejaké zariadenie, ktoré bude zachytávať metán a ten metán možno niekde vedia odpredať, ale je to dosť nebezpečné, čiže práve Noda Power prišla s tým, že my to budeme stláčať, my to budeme spracovávať, následne budeme z toho vyrábať elektrinu a vydrobíme dátové centrum, to dátové centrum nám priniesie energii, to nám priniesie zárobok, čiže to sú presne takéto využitie, že ten Bitcoin mining je úplne úžasný, RPMG tí informovali v takom svojom reporte, že ak sa využije Bitcoin mining v tých správnych sektoroch, tak to môže dokonca ovplyvniť aj to znečišťovanie planéty, ktoré máme. Čiže to znečišťovanie planéty sa môže znížiť, hej, to znečistenie planéty sa môže znížiť práve dobrým využitím vo viacerých sektorov tí um, Bitcoin miningu. Čiže celkovo extrémne zaujímavá správa, čiže ďalšie využitie toho, ako Bitcoin mining môže dopomôcť k tomu, aby sme prispeli k lepšej planéty než horšej planéty, čiže tieto správy je úplne vynikajúce vidieť. Zatiaľ teda tento projekt NODA Power vyzbieral 13 miliónov dolárov a to len v prvom týždni, čo je veľmi zaujímavé. Dobre. Rozprával som aj vám, že proste môžeme zažiť odpálenie marketu a to už práve teraz a to hlavne skres toho, že Jim Cramer, náš ultimátny indikátor toho, že kedy market začne odpáľovať, dal ďalšiu hlášku a to tak, že povedal, že nekupujte Bitcoin, ale začnite nakupovať radšej zlato. Sice, alebo teda, že by sme mali ignorovať Bitcoin a nakupovať radšej zlato. Ináč, čo sa týka zlata, tak na futures práve teraz sa vytvára nejaký, mám taký pocit, že by tam mala byť prvá línia a následne vytváraný cup and handle, čiže určite sa na to pozrite, ale Jim Kramer práve takto možno odpáli ďalší market, keďže tu na okamžite si z neho robia strandu, že čakáme na odpal marketu a ešte tu bol jeden taký zaujímavý tweet, že launch, launch control, hej, že pripravujeme sa na odpal, hej, tu na je to, že pripravujeme sa na odpal, sme pripravení na odpal vďaka takejto danej správe, čo môže byť celkovo aj dobré pre krypto, ale veľmi zlé pre Ameriku, Thank you. a ja o tom budem informovať hlavne teda keď sa vrátim spustil sa 15. summit BRICS čiže BRICS to je práve tá iná liga krajín ktoré sa snažia robiť konkurenciu Amerike a takisto aj Spojeným národom tak tí majú práve teraz summit prečo o tom rozprávam lebo pred týmto summitom viacero krajín sa rozhodlo že by bolo dobre zvážiť vytvoriť nejakú novú menu ktorá by bola beknutá zlatom. Návrhy ohľadom toho, že by mala, mali byť beknuté Bitcoinom zatiaľ teda neprišli, ale návrat na nejaký zlatý štandard by možno bol veľmi zaujímavý práve v týchto daných časoch, kedy tie fiat meny začínajú stále viac a viac nefungovať a to by možno práve prospelo aj Bitcoinu, ak by sme sa vrátili na zlatý štandard. Odúfajme, že potom začne sa brať Bitcoin stále tak, ako sa berie a že bude robiť veľmi podobné veci, ako robí um, graf zlata, čo by malo potom zlato následne odpáliť. Čiže uvidíme, že ako to tam celkovo dopadne, veľkou zaujímavosťou je, že je tam poznávané obrovské, ale že obrovské množstvo krajín. Vyše 67 krajín sa zúčastní na tomto danom samite. Sú to väčšinou krajiny, ktoré nemajú radi tú druhú stranu. Čiže uvidíme, že ako to tam celé dopadne. Mňa ohľadom tejto konferencie bude zaujímať čisto a čisto, alebo toho samitu čisto to, že či to nejako zbúchajú s tou svojou BRICS menou, alebo teda kryptomenou. Dobre, a ešte jedna posledná správa. Retro Gaming konzola Atari je späť, vytvoria novú konzolu, oni majú aj svoj vlastný token, ten token a ten projekt príliš veľmi neúspel prichádzajú preto s tým že vrátia nás späť tú konzolu ktorá bola, takisto si myslím že to nebude príliš veľký úspech skrz toho že toto nové deti nezaujme zaujme to všetkých nás, ktorí sme vyrastali na takéto konzole, ale ak tam dajú nejakú šialenú cenovku, tak príliš veľa ľudí si to nekúpi a možno si to kúpi len ako výstavný kúsok niekde do skrinky, na, na čím rozmýšľam celkovo aj ja. Ale ináč Atari zatiaľ teda neodpaluje či už konzola, alebo teda projekt. Dobre, toto by bola posledná správa na dnes, ja vám zatiaľ prajem veľmi pekný deň, vidíme sa v ďalšom videu a čaute.